Dobrý deň, v tomto videonávode si ukážeme, ako v aplikácii eClub Jedáleň zaevidovať dodávateľov. Takže hore si zvolíme alebo klikneme na písmenko A ako adresár kontaktov alebo zoznam kontaktov. Zvolíme možnosť nový a vyplníme príslušné obchodné údaje nášho dodávateľa. Takže firma bude názov firmy, vymyslím si dodávateľ SRO. Vypíšeme IČO, DIČO a IČ DPH, ak je dostupné. Tieto údaje obchodné by mal každý dodávateľ uvádzať na svojej faktúre. Potom ešte ulicu, poštové smerové číslo a mesto. Môžeme ešte doplniť nejaké kontaktné údaje ako telefón, e-mail alebo webovú stránku, prípadne bankový účet. Pokiaľ sú naše údaje kompletné, stačí kliknúť na tlačítko uložiť a dodávateľa máme zaevidovaného. Toto hlásenie potvrdíme možnosťou áno. Takýmto spôsobom môžeme popridávať aj ďalších dodávateľov. Doporučujeme vám, aby ste si do adresára kontaktov založili ešte aj názov vašej školskej jedálne, ktorý využijeme pri prvotnom naskladňovaní tovaru. Takže opäť klikneme na tlačítko nový, napíšeme náš obchodný názov, napríklad školská jedáleň pri ZŠ ako základnej škole, IČO a DIČO. Môžeme ulicu, poštové smerové číslo a mesto. Môžeme takisto vyplniť opäť nejaké kontaktné údaje, telefón, e-mail, web, prípadne bankový účet. Pokiaľ máme údaje kompletné, stačí zase kliknúť na tlačítko uložiť a potvrdiť hlásenie možnosťou áno.